Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na príbeh jedného z najznámejších československých herných youtuberov. Alkan hraje vlastným menom David Gertner. Ako sa z obyčajného chalana, ktorý mal rád hry, stal jeden z najvýraznejších tvorcov na YouTube, ako vyzerali jeho začiatky, čo ho vystrel nahor a prečo ho sledujú 100 000 ľudí. Ak ťa zaujíma YouTube, tvorba videí alebo len raz sleduješ Alkanové videá, určite zostaneš do konca. Kto je Alkan hraje? Alkan hraje je YouTube kanál, za ktorým stojí David Gertner. Preslavil sa hlavne hernými videami, predovšetkým Minecraftom, ale aj ďalšími hrami. Alkan nie je známy len tým, že hrá hry, ale hlavne svojím prejavom, humorom, energiou a schopnosťou spraviť z obyčajnej hry zabavný príbeh. Jeho štýl je jednoduchý, zrozumiteľný a veľmi blízky mladším divákom, čo je jeden z dôvodov, prečo sa jeho kanál tak rýchlo rozrastol. Začiatky na YouTube. Ako veľa iných youtuberov, aj Alkan začínal úplne obyčajne. Nemá profesionálnu techniku, nemá veľké publikum a jeho prvé videá sleduje len pár ľudí. YouTube pre neho spočiatku nebol práca, ale zábava. Hral hry, nahral videá a skúšal, čo funguje. Prvé videá boli jednoduché, bez strihu, bez efektov, len čisté hranie a komentár. Ale už vtedy bolo cítiť, že má prirodzený prejav a vie diváka zaujať. What? Ona to ničila? Ne! Do prdele, ne! Veľa ľudí po pár videách skončilo, keby nemali sledovanosť. Alkan však pokračoval ďalej a práve vytrvalosť bola jeden z kľúčov k úspechu. Fortnite ako zlomový bod. Najväčší zlom v jeho kariére prišiel z hrou Fortnite. Fortnite je hra, ktorá ponúka nekonečné možnosti a Alkan to dokázal perfektne využiť. Nerobil len obyčajné hranie, vytváral série, príbehy, výzvy a situácie, ktoré bavili divákov. Dôležité je, že nesnažil kopírovať ostatných, postupne si vybudoval vlastný štýl, podľa ktorého ľudia okamžite spoznali. Práve v tomto období začal jeho kanál raz oveľa rýchlejšie. Rast kanála a komunita. Ako rastli čísla, rastla jeho komunita. Diváci sa začali k videám vrácať, komentovať a zdieľať ďalej. Alkan si budoval silné spojenie s fanúšikmi, rozprával sa s nimi prirodzene, ako keby boli kamaráti. Veľkou výhodou bolo aj to, že nahral pravidelne. Diváci vedeli, že keď prídu na jeho kanál, vždy tam nájdu nové video. Pravidelnosť plus zabavný obsah sa rovná ideálna kombinácia pre úspech na YouTube. YouTube ako práca. V určitom momente sa YouTube prestal byť len hobby a stal sa plnohodnotnou prácou. S tým však prešla aj zodpovednosť, plánovanie obsahu, spolupráca, technika, strih a nápady. Alkan ukázal, že YouTube nie je len o hraní hier, ale aj o disciplíne a práci na sebe. Mnoho ľudí vidí len hotové video, ale už nevidia hodiny práce za kamerou. Čo robí Alkana výnimočným? To, čo robí Alkana výnimočným, nie sú len hry, ale osobnosť. Je autentický, nepôsobí umelo a nesnaží sa hrať na niečo, čo nie je. Vie sa zasmiať sám na sebe a to je presne to, čo ľudia na YouTube milujú. Aj vďaka tomu si udržal fanúšikov dlhé roky a stále patrí medzi najznámejších herných youtuberov u nás. Záver a posolstvo. Príbeh Alkan hraje, teda Davida Gertnera, je dôkazom toho, že úspech na YouTube nepríde zo dňa na deň. Je to o vytrvalosti, zabave, vlastným štýle a hlavne o tom robiť to, čo ťa baví. Ak sa ti video páčilo, daj like a odber a napíš do komentára, o kom by ste chceli vidieť ďalšie video. Vidíme sa na budúce, čaute.